Čaute ľudia, vítam vás Ferčina 0.0 a je tu so mnou Soky 55. Čaute ľudia. Takže, Soky je tu z toho dôvodu, pretože Brok je trošku tak debil a trošku tak som ho vyhnal z môjho videa. Takže už asi nebudem s ním natáčať, neviem, možno rozhodnite o tom vy. Tak Soky, poď nám ukázať náš baráček. Tuto máme všetky kruhlice, máme to podelené cedulkami, ak si pozrite, a svietiace veci, plus pekelné, nevidím, hlinu a farmárske veci. Teraz mám u seba dosky, tak ich dám tu do dreva. Áno. Tuto musíme triediť, aby sme šetrili miesto. Tu máme pracovný stôl. Fer spravil túto páčku, aby sme nemuseli otvárať dvere ručne. Tu máme postele, pec s pracovným stolom. Tuto máme už pekáreň. Áno, všade sú jeden stak uhlia. A na čo si spravil to okno? Na toto. Na sklo. Jaj. Šikulka. Teraz sa pozrieme do našej. Tu máme, jak sa to volá? Aby ste vedeli Tu máme záhradku. Aha, s týmto Django Stormom. Aby ste vedeli, idem si kupovať nový Minecraft originál, pretože tento môj skin sa mi nepáči a jak som vám hovoril v inom videu, sa mi to ako si zablokovalo a neviem prečo, ale proste sa mi nedá meniť skin. Keď to idem na Minecraft, nedá vymeniť si skin, tak mi to vždycky nechá tento normálny, čo mám, a neviem z akého dôvodu. Takže teraz ideme na... ideme spať? No, môžeme. Tak. Takže, aj ste vedeli, teraz uvidíte, ako sme my s Myšom ťažili veci. Čiže teraz začne hudba, užite si ju, dúfam, že sa vám bude páčiť. A medzi tým my pôjdeme ťažiť s Myšom, takže ahojte. Wonderful dancing here. Sa s vami učíme, čaute ľudia, vítam vás, zdravím vás Ferčina 0.0 a Soky 55, čus! Čus!